Kaleidoskop susediacich štátov, takýto názov mala výstava prezentácia venovaná Medzinárodnému dňu detí, ktorá sa konala na nábreží Nezávislosti v Užhorode. Školy mesta tu predstavili symboliku, plagaty, stojany s fotkami a iné zaujímavé veci, ktoré sú charakteristické pre rôzne európske krajiny. No, na Slovensku a myslím si, že aj tu na Ukrajine, keďže je tu Medzinárodný deň detí, tak oslavujeme ten Medzinárodný deň detí a prezentuje sa tu jednotlivé školy typickými svojimi takými výrobkami alebo snažia sa charakterizovať svoju krajinu. Takže my ako zo slovenskej školy snažíme sa nielen čo sa týka po tej takej obrazovej alebo sluchovej stránke, ale aj po tej chuťovej hlavne prilákať všetkých detí, ale aj potenciálnych záujemcov o našu školu, aby prišli k nám, ochutnali a aby sme ich tak trošku nalákali na to štúdium, ale aj možno, že na takú exkurziu našej 4. základnej školy. Zvlášť na podujati boli prezentované tradičné ľudové jedlá, ktoré si návštevníci mohli ochutnať. Sú to také tradičné slovenské výrobky, či už je to brinzová, škvárková natierka, potom samozrejme, že slovenské klobásy, možno, že pre dospelých trošku dobre vínko, no a pre deti také tie typické slovenské nápoje, ako je vinea, či už biela, červená a podobne. V rámci oslav Medzinárodného dňa detí na divadelnom námestí mestskej školy prezentovali tance a piesne rôznych európskych krajín. Kreatívny učiteľ Užhorodskej školy číslo 4 spolu s prváčikmi a zakarpatskými umelcami prezentovali novú knihu v slovenskom jazyku pod názvom Legendy zo 4. školy. Keďže je to jedna z najstarších škôl nášho mesta, za toľko rokov existencie musí mať aj svoje legendy, hovorí autor. Kniha sa písala dosť dlho, ale hlavne tá myšlienka, už som ju nosil v hlave, by som povedal, že až 5. rok, pretože je to jedna z najstarších škôl tuto v Užhorode, ak nie v celom okolí, a ono si žiada, že by si ju trošku, že možno, že ľudia nejako vážili a trošku možno, že sa o nej dozvedeli viac ako len tak, že si niečo prečítajú, že to je nejaká národná pamiatka. A vtedy skresla tá myšlienka, no a niekedy od septembra sa pomaličky písali tie legendy, prečo máme napríklad 12 veľkých komínov, jeden menší, prečo sú schody vyšmykané a tak ďalej. No a toto myšlienka sa potom podsunula žiakom, ktorí ju ilustrovali, ale aby to bolo všetko tak komplexne, tak sme ešte zavolali 4 významných ilustrátorov, ktorí majú nejakú súvisť s našou školou, aby uviedli žiakov do toho umeleckého sveta. No a na základe toho potom už sa to všetko zobralo a vo vydavateľstve Gražda sa vydala kniha Legendy zo 4. školy, ktorá môže slúžiť žiakom na voľné čítanie a podobne. Príbehy napísal učiteľ a zároveň známy slovenský detský spisovateľ Jan Pochanič a ilustrácie k príbehom maľovali žiaci a umelci. A tak sa spolu dostali do knihy rekordov Ukrajiny. Je to taká jedinečná vec a ozaj nekaždodenná, svedčí aj fakt, že sme dostali zápis v knihe rekordov Ukrajiny najviac detských ilustrátorov v jednej rozprávkovej knihe. Takže to nás teší a je to určite taká tá pozitívna sprúha, by som povedal, pre žiakov do ďalších rokov roboty. Na prezentáciu knižky prišli nielen deti, rodičia a umelci, ale aj vzácni hostia. Som rád byť pozvaný na túto akciu, na prezentáciu knihy Legendy zo 4. školy. Je unikátna kniha, ktorú prvýkrát vyšla na Zakarpatsku a podobných nie je nikde. Sme veľmi radi takej knihe. Ona otvorá nám svet detí, spôsobí nám stať bližšími, byť prostejšími, poznať radosť, šťastie, ktoré zažívajú deti v tých rokoch. Akcie sa zúčastnil aj generálny konzul Slovenskej republiky v Užhorode Miroslav Mojžita, ktorý sa stal krstným otcom tejto rozprávkovej knihy. Pocit mám veľmi dobrý, lebo to bola taká jedna z prvých mojich spoločenských akcií v Užhorode. Som tu veľmi krátko a viete, keď vás pozú tam, kde sa učia deti po slovensky, tak to už je veľmi dobrá vec. A nielen, že sa učia, ale dokonca kreatívny učiteľ sa postará o to, aby deti spoločne vydali knihu a aby ju potom čítali, lebo hodne málo sa číta. Viete, a táto kniha sa bude čítať
a deti sa budú zdokonalovať v slovenskom jazyku a to je veľmi, veľmi dobrá správa pre mladú generáciu Slovákov tu na Ukrajine. Zopár svojich piesní na akcii zaspieval aj populárny slovenský spevák a skladateľ Martin Husovský. A štekol psov, každý kráča vlastnou cestou. Sme tu my a naše mesto. Cesty vedú tam aj späť. Deti sa veľmi tešili na tortu urobenú vo forme knihy Legendy zo 4. školy, na ktorej si na záver akcie pochutnali. Slávnosť, ktorá sa koná na konci školského roka a má názov Posledný zvonček, je jedným z najkrajších podujatí, na ktoré sa tešia všetci žiaci a učitelia. Je to sviatok, ktorým žije celá rodina žiaka. Deti sú od 1. po 11. ročník na Posledný zvonček vzorne upravení a s tými najmladšími a najstaršími do školy na slávnosť prichádzajú aj rodičia. Takýmto pekným a slnečným bol sviatok Posledného zvončeka na slovenskej škole číslo 4 v Užhorode. Tento školský rok bol námahavý najmä pre prváčikov. Veď aby sa naučiť písať, čítať a počítať, museli celý rok každodenne tvrdo pracovať. Tak trošku uľava, ja si myslím, pre každého učiteľa, pretože od toho septembra sme každý deň dávali od rána do večera všetko to svoje úsilie do toho a teraz už cítime tú spätnú väzbu, že už žiaci vedia čítať, písať, počítať, že už sú pripravení na tú školu taký zrelší, no a to nás teší, lebo to je naše zrkadlo a to, že tá robota, ktorú sme robili počas celého školského roka, nevyšla na nivoč, ale práve naopak, že sme všetci spokojní. Stredobodom celého sviatku boli samozrejme maturanti, pre ktorých vlastne tento sviatok je posledným školským sviatkom. Šťastie a pritom aj smutok pociťovali v tom momente žiaci 11. ročníka. Veď už o pár dní naposledy prekročia prach školy a čaká na nich zaujímavá a neznáma budúcnosť. Mám pocit šťastia, ale aj som smutná, že už skončila škola a nebudem tu sa učiť. A všetko sa skončilo, aj detstvo, aj všetko. Myslím, že budem študovať ďalej, jasné, že budem študovať, ale som nešťastná, že škola už sa skončila. Mám tu veľa kamarátov a je to moja obľúbená škola. Pozdraviť svojich žiakov a zaželať im všetko najlepšie do života na sviatok Posledného zvončeka pricestovala zo Slovenska prvá učiteľka tohtoročných maturantov Magdalena Šablatúrová. Želám im šťastie, radosť, pokoj, aby naozaj boli v rode silní a aby naplnili svoje životné poslanie. Zasiala som semienko a vidím, že rastia klíči. Ďakujem aj pani Zine, ktorá ich viedla doteraz. Je to krásna učiteľská práca a ja si vážim, veľmi si vážim učiteľskú prácu. Ja som tiež učiteľ, takže odovzdávať radosť, šťastie, poznanie je to najdôležitejšie. Chválim všetkých, ktorí tu boli. Je to nádherné, nádherné, krásny pocit. Tak veľa šťastia všetkým. Celej Ukrajine, celému Užhorodu. Tradičným na tejto školskej slávnosti je zvonenie posledného zvončeka, ktoré symbolicky uzatvára školský rok. Žiaci naozaj s radosťou očakávajú prázdniny, nové zážitky a veľa zábavy. Slnko ich bude príjemne hriať a sfarbí ich do červena, neskôr do hneda. Nech sa im pekne a veselo oddychuje.